jak mi bolo na prvom pohovore povedané, že to, čo som poslal, že to vlastne není ako ani na juniora. A tak tam som robil s šimpanzmi hlavne. Pustili sa kamery, on ku mne prišiel, tak to si ma hodil na plecia takto a odniesol ma preč. Ahoj, opět vás vítám u vašeho oblíbeného podcastu Subdivision, podcastu o vizuálním prostoru. Dnešním milým hostem je kovaný animátor a motion editor Tomáš Kozlík. Ahoj Tome. Ahoj, čau. Čau, jsem rád, že jsi přišel. Pozvání. Díky moc za pozvání, jsem rád, že jsem mohl přijít. Já taky. Já takhle, co jsem se díval na tvoji cestu, tak je docela zajímavá. Tak já doufám, že se dneska dozvíme si nějaké zajímavosti od tebe. Ale klasicky začnu mojí oblíbenou otázkou a to je, kdy se zrodila myšlenka být vlastně animátorem u tebe? To prišlo niekde okolo strednej školy a úplne náhodou v nejakom televíznom programe, myslím, že to bolo na ČTčku, som zachytil, že existuje nejaký free 3D software, kde sa dajú robiť proste modely a animácie. A potom som minul strašne moc prachov na internetovú kaviareň, pretože sme doma internet nemali, aby som to nejak ako vygooglil. A dostal som sa k Blenderu a potom som si vlastne začal sťahovať tutoriály na Blender od Pavla Černohousa. A tam som sa to nejak ako začal učiť ako hlavne modelovať zo začiatku a potom animovať a to ma nejak nadchlo a tam som si povedal, že OK, toto chcem robiť a nejak som tomu začal prispôsobovať ďalšie kroky. Začal som si hľadať vysokú školu, kde sa dá učiť animácia. Potom som sa dostal do Zlína a už to nejak išlo. A v té škole se učil jako animaci, nebo co jste tam měli za obor? V Zlíne som bol to bola vlastne Univerzita Tomáše Bati, ale v spolupráci alebo v réžii filmovej školy tam bol program klasické animovanej tvorby. Takže tamto s 3Dčkom nemalo takmer nič spoločné, okrem jedného predmetu, kde práve Honza Živocký nás učil Rhino, ale tiež to bolo hlavne modelovanie, myslím. A ešte After Effects sme sa tam učili, to bolo super. A ináč to bola klasická animácia, takže hlavne loutka, pretože to pokračovalo proste v tradíciách tých zlínskych ateliérov a popri tom kreslená animácia. Tak. Ale vlastne k tej 3D animácii som sa potom naplno dostal až neskôr. Až potom, jak som dokončil školu, tak som sa začal najskôr učiť z tutoriálov na Maju a postupne som to nejak začal skúšať v tom 3Dčku, až som sa dostal k tomu, že som sa rozhodol ísť, teda prihlásiť sa vlastne do Animation Mentor, čo je online škola animácie. Tak tam som sa vlastne potom akože naozaj vážnejšie začal učiť teda animovať. A to už bolo ale počas toho, čo som pracoval pre 2K. Jo, můžeš nějak popsat, jak probíhala ta škola Animation Mentor, jakým způsobem to bylo? Jo, bolo to dosť intenzívne. A teda to je akoby, že onlineová, nebo? Jo, je to vyložené online. Tam fyzicky myslím, že to robia ešte stále, ale na konci, vlastne raz za rok všetci tí, čo to dokončia, tak majú možnosť prísť, myslím, že niekam do LA na ceremóniu a tam sa akože
stretnú fyzicky, ale ináč je to celé online. A prebieha to tak, že je to rozdelené vlastne do trimestrov, čiže 3 mesiace je výuka, potom je týždeň alebo 2 pauza a potom začína nový trimester. A počas tej výuky každý týždeň sa sprístupní nová lekcia. Tie lekcie sa dajú potom aj spätne pozerať, ale akoby sprístupňuje sa to postupne. A vždy je to zamerané na niečo dosť špecifické, veľmi konkrétne, čiže jedna lekcia môže byť trebárs o tom, ako robiť nejaký blocking, akože ak si naplánovať tie hlavné pózy. Iná lekcia môže byť o timingu, ďalšia, jak proste nejak vypolišovať tie krivky animačné a tak. Plus niektoré lekcie sú ako vyslovene ukážky nejakého workflow konkrétneho animátora. Tie ma vždy bavili, to bolo vždy super, hlavne vidieť, jak úplne každý k tomu prístupuje úplne inak a vďaka tomu si človek vlastne to môže nejak poskladať a vyrobiť si ten vlastný workflow, ktorý mu bude potom vyhovovať. No a vlastne okrem tých prednášok je vždy na každý týždeň nejaké nové zadanie v tých nižších akoby no nie ročníkoch, ale tých trimestroch, tam je trebárs na jeden týždeň, na každý týždeň ako nové zadanie, pretože je to dosť, sú tie cvičenia dosť malé na to, aby sa dali za ten týždeň ako začať aj dokončiť a čím je človek ďalej, tak tým viac sa to začne akože rozťahávať po tom trimestri až niekedy ku koncu, keď sme robili už na spoločnom projekte nejakom akože krátkom filme, tak tam to bolo vlastne roztiahnuté už dokonca na 2 trimestre, kedy prvé 3 mesiace sme to pripravovali, akože vyberali sme námety, dávali sme dokopy potom scenár, storyboardy a tak. A potom tie posledné 3 mesiace už sme vyslovene animovali, každý si zobral 2-3 zábery a tie sme začali aj dokončili a niečo z toho vzniklo. A tam už se dostal jako k tomu motion capture, nebo to bylo vyloženě jakoby keyframeová animace ještě? Animation Mentor, myslím, že majú momentálne už nejaké kurzy aj na motion capture, neviem, to som trošku prestal sledovať, takže nechcem ako zavádzať, ale v tom čase to bola vyslovene keyframe animácia. Maximálne v čase, kedy som začal ja, tak vlastne sa dalo, bolo možné potom po ukončení, myslím, že nejakého prvého pol roka bola možnosť sa rozhodnúť, že či ísť do akože charakterovej animácie alebo do nejakej proste príšerkovej zvieratka a rôzny draci a tak. Ja som išiel teda tou charakterovou cestou. A k motion capture som sa dostal vlastne až v práci. Ja som asi rok po ukončení školy sa mi podarilo dať nejak dokopy nejaké cvičenia, nejaký demo reel a poslal som to do 2K, kde to si pamätám vlastne, jak mi bolo na prvom pohovore povedané, že to, čo som poslal, že to vlastne není ako ani na juniora, ako na junior animátora, ale vlastne videli, že mám záujem o to sa to naučiť a robiť s tým, takže mi ponúkli miesto v týme, čo robil z motion capture. Takže tam som začínal ako priamo na placi. Učil som sa, ako prichystať natáčanie, ako tam proste obsluhovať tie kamery a ten software počas natáčania, kam dávať markery a potom sme to čistili a vlastne posielali už ako animátorom. No
A vlastne popri tom vždy, keď som skončil tých akože 8 hodín na motion capture, tak som mal dovolené, že môžem tam zostať ako dlhšie a dostával som nejaké zadania ako vyslovene animačné, aby som sa naučil vlastne potom tie mock-upové animácie spracovávať. A vlastne keď potom videli, že už mi to tak nejak ako ide, tak ma posunuli ako na junior animátora. A to byl 2K check nebo klasický 2K? Jo, to bol 2K check. Vlastne teraz je to Hangar 13. Jo. Jenom pro ty, co neví, co to je motion capture, mohl bys to nějak popsat, tu metodu? Nebo... Tak motion capture je vlastne metóda nejakého zaznamenávania pohybu alebo vlastne vyrábanie animácií z prirodzeného pohybu reálneho človeka. Tých systémov je viac. Tie, s ktorými pracujem ja, hovorí sa tomu optický motion capture a je to založené na tom, že máme nejaké štúdio, dookola štúdia sú rozmiestnené kamery, ktoré zachytávajú svetlo, ale v infračervenom spektre. A každá kamera má okolo seba taký kruh diód, ktoré práve svietia týmto infračerveným svetlom na ten plac. Vďaka tomu, že je to infra, tak to vlastne nevadí tým hercom, lebo to nevidia a nebije sa to s viditeľným spektrom. A vlastne to, čo tie kamery snímajú, sú odrazy toho infračerveného svetla a tie im odrážajú vlastne markery, to sú také malé guličky pokryté nejakým reflexným povrchom a tie sa suchými zipsami vlastne nalepujú na také špeciálne obleky tých hercov, takže oni majú potom rôzne tie markery, treba takto na lakti alebo na ramene, na rukách, na hlave a tie kamery, jak vidia ten odlesk naspäť, tak vedia, že to je marker a tým, že každá kamera vie, na akom mieste je relatívne k ostatným kamerám, tak potom nejaký ako veľmi inteligentný software to vie celé zložiť dokopy a porovnať si tie pozície, že keď kamera 1 videla ten marker na tomto mieste, kamera 2 na tomto mieste a kamera 3 na tomto mieste, no tak potom matematicky jediná možnosť, kde ten marker bol, je tu. A proste vďaka tomu každý marker má vlastne nejakú pozíciu už v tom 3D priestore a vlastne z toho sa dá zrekonštruovať ten pohyb tým, že tie markery sú hlavne na klboch, tak my potom, keď to dostaneme do nejakého softvéru, treba Motion Builder, tak vieme tie markery priradiť už nejakej 3D postavičke a oni vlastne drivujú ako ten pohyb tej postavy. A on sa to potom nejak akože prenáša ešte na tie finálne postavy z nejakých ako medzistupňov a je tam celý ako taký proces okolo toho, ale v zásade ide o toto. Ale hovorím, tých systémov je viac. Veľmi populárne sú rôzne ako mock-up obleky, ktoré fungujú bez kamier, kde vlastne práve na týchto strategických miestach niekde sú buď nejaké magnetické alebo nejaké gyroskopické snímače, ktoré práve potom merajú uhly medzi tými končatinami a vďaka tomu sa to vie preniesť potom na tú 3D postavu, už na tie ako kosti v nejakom 3D softvéri. A tie sú populárne kvôli tomu hlavne, že nie im treba štúdio
veľké na to, není treba na to veľa kamier, takže tie náklady sú nižšie a už aj tá kvalita toho pohybu je oveľa lepšia, ako to kedysi bývalo, takže už sú akože tie pohyby aj dosť použiteľné, aj keď stále to má nejaké ako problémy, že tým, že ono to vlastne meria len uhly, tak tieto mock-up systémy nevedia úplne presne určiť, že kde sa človek nachádza v priestore. Takže klasický problém je trebárs, keď herec vyskočí, tak tie, čo sú akože dobré softvery, to vedia už nejak ako odhadnúť a dopočítať a už to vyzerá celkom dobre, ale už to nie je akoby zachytený ten pohyb toho skoku, ale už je to len nejak ako dopočítané. Alebo výjsť hore po schodoch a dole po schodoch a môže byť problém. Alebo už len ako začať na mieste A, prejsť na miesto B a vrátiť sa na miesto A môže byť niekedy problém. Hovorím teraz, akože sú už tie systémy, ktoré to vedia kompenzovať, ale nie všetky to robia. No ale samozrejme proste tie náklady sú oveľa nižšie, takže keď by išlo nejakú menšiu produkciu, nejaké menšie štúdio, tak tam ako kvôli takým detailom, akože musíme doanimovať skok, sa fakt neoplatí proste si platiť veľké štúdio s 36 kamerami. Skvělý, tak snad to tak každý už bude vidět, co to znamená. Zeptám se tě ještě, jaký jsou hlavní výhody mockupu oproti klasické animaci? Tak hlavná výhoda je, že ten pohyb je ako veľmi presný. Teda keď sa bavíme o nejakom tom high-endovom mockupe, tak ten pohyb je veľmi, veľmi presný a je to ako zachytený reálny pohyb. Takže namiesto toho, aby človek musel od nuly vymýšľať všetky tie detaily, ktoré robia ten pohyb zaujímavým, tak vlastne už ich tam má alebo treba ten pohyb má prirodzene nejakú váhu a nejakú zotrvačnosť. Čiže tie veci tam už sú zo začiatku a pokiaľ ich človek ako nepreanimuje až na smrť, tak vlastne tam zostanú. Pokiaľ k tomu prístupujeme citlivo, k tým úpravám, tak vlastne všetky tieto zaujímavé detaily tam môžu zostať. Keď sa bavíme o nejakom hereckom prejave, tak tam vlastne môžeme nechať herca naozaj pracovať nejak s tým charakterom a vlastne všetky tie drobné nejaké charakterové detaily tam práve zostanú. To je obrovská výhoda vo filmoch a trebárs v hrách je veľká výhoda v tom, že vieme veľmi rýchlo dostať do hry pohyby, ktoré sú na 75% OK a je ich veľa. Kdežto robiť to ručne by trvalo strašne dlho. No a hry potrebujú strašne veľa animácií, aby sme pokryli všetky tie možnosti, čo hráč alebo nejaké AIčko môže v tej hre robiť. A často netreba, aby boli 100% vypolišované, krásne, pretože tú jednu animáciu aj tak nikto nikdy neuvidí, pretože sa to bude nejak ako zmiešavať s inými animáciami, bude to prekryté nejakou pózou, nejaké IKčko na tom možno bude ako real-timeové, takže vlastne nemá zmysel si vypiplať jednu animáciu, ale potrebujeme ich mať v OK kvalite, trebárs 300 alebo viac, proste zvyknú byť tisíce jednotlivých animácií a robiť to celé ručne je proste
fakt moc veľa práce. No a existují nějaký projekty nebo oblasti, kde se motion capture jakoby nehodí na to takový? Jo, ich strašne veľa. Typicky čokoľvek, čo je už od začiatku koncipované ako nejaká štilizovaná animácia, treba do všelijakých Pixaroviek alebo týchto ako vyslovene animovaných filmov sa to absolútne nehodí, pretože popri tom štilizovanom pohybe všetkého ostatného by ten realistický pohyb bol strašne rušivý. A je jednoduchšie vlastne už ten pohyb od začiatku vymýšľať ako štilizovaný, než zobrať realistický pohyb a snažiť sa ho do tej štilizácie nejak dotlačiť. Tam keď tak možno na nejaký blocking sa to dá použiť na nejaké akoby náhodenie hrubého pohybu. Viem, že v niektorých štúdiách práve používajú tieto obleky, aby keď je nejaká komplikovanejšia scéna, aby si to tí animátori mohli zahrať, dajú si to do tej scény a už tam majú ten prirodzený timing, nejaké prirodzené pózy, ale používajú to len ako referenciu, aby potom mohli zase ale od úplne nuly, od tej ako tej pózy zanimovať tú svoju postavičku. Ale ináč ako do toho finálu sa to nehodí. A potom čokoľvek, čo nemá 2 nohy a 2 ruky, je vlastne takmer nemožné natočiť. Dajú sa kone, dajú sa psi. Počul som o tom, že vraj niekde, myslím, že to bol nejaký Ubisoft alebo niečo v Kanade, že točili snáď ťavu, Velblouda. Ale to neviem, či je nejaký urban legend, alebo sa to fakt stalo, ale vlastne čokoľvek iné je nemožné natočiť. Typický príklad je, alebo teda môj obľúbený prípad je, keď sa točil Hobbit a vlastne vychádzali videá, kde Benedict Cumberbatch je na motion capture a vlastne porovnávali to potom, pretože on hral Smauga a porovnávali to vlastne potom s tým finálnym pohybom Smauga. Bolo to tak akože side by side, vidíš Benedicta Cumberbatcha a potom toho Smauga a vytváralo to dojem, že je to akoby natočený ten jeho pohyb. Ja som vtedy bol ešte vo Warhorse v Prahe a pozerali sme na to s kolegami. Vlastne na prvý pohľad to vyzerá super, že wow, oni vlastne natočili ten pohyb toho ľudského herca a preniesli to na toho draka a potom keď si to človek pozrie druhý, tretí, štvrtý krát, tak vlastne zistí, že nepreniesli. Že to aj tak bolo použité ako nejaká referencia a muselo sa to ako masívne doanimovávať ručne, pretože to nejde proste. Ako ten človek nedokáže zahrať proste. Tak jasne sú tam iné proporce úplne, jo. Že jo, je to proste. A vlastne ešte jedna výnimka, rôzne šimpanzí, gorily a tak, tie práve zvyknú hrať herci a majú práve také tie jak barle kratšie. Jo, videli sme Planetu opic. Áno. A práve keď to človek vie zahrať, a teda mám kolegu animátora, ktorý zvykne občas tieto opice aj hrať, pretože fakt dobrý v tom. To je radosť sledovať, keď sa potom rozbehne s tými barlami a fakt tam vidí človek toho šimpanza alebo nejakú gorilu. To sa dá, ale pretože sú nám blízky. Že? Jo, áno. To sa bavíme o úplne najbližšej, vlastne k nám najbližšiemu zvieraťu, nejak geneticky, ale
drak s krídlami, ktorý lieta. No a ty sám ses někdy dostal k nějaký motion capture se zvířetem? Nebo jo, no minulý rok vlastne som robil na planete opíc. To bolo to Kingdom of the Planet of the Apes. A tak tam som robil s šimpanzmi hlavne. A v rámci toho vlastne oni tam jazdia aj na koňoch, takže aj nejaké kone som robil. Ale ináč moc nie. Väčšinou to boli nejakí humanoidi. Občas sa objavili nejaké postavičky, čo mali trebárs 4 ruky. Ale stále to boli ako v hrubých rysoch humanoidné postavy. A potom vlastne, keď sme robili Christmas Chronicles 2, tak tam sme robili vlastne santových elfov a oni v reále boli asi takto veľkí. Mali fakt kratučké ručičky a kratučké nožičky, obrovské hlavy a veľké čapice. Tak to bolo vlastne, že ako technicky humanoidi, ale hýbalo sa to dosť inak a to bolo také akože už dosť na hranici toho, kam sa to dá podľa mňa posunúť, ako tá štilizácia toho mockupu. A to bol zrovna ako strašne zábavný projekt. Já se ještě vrátím k tvýmu angažmá v 2K a zeptám se tě, jakou postavičku si je tam animoval nejradši? Co je tvoje oblíbená postavička? Čítam, že si dělal Mafii asi, ne? Áno, to som robil na Mafii 3. Ono vlastne tam, ja som tam bol väčšinu času, čo som tam robil vlastne, som bol súčasťou ako týmu, ktorý robil herné animácie, čiže nie tie cutscény, tie filmečky, ale vyslovene herné animácie pre tú hlavnú postavu a tých protivníkov, ale a tam sa vlastne tie animácie šérujú. Takže ona je to stále jedna postava. A ešte ako špecificky v tom čase som robil strašne veľa placeholderov, čo boli vlastne animačky, ktoré sa robili dosť rýchlo, dosť hrubo a tá pointa bola nakrmiť engine animáciami čo najrýchlejšie s tým, že potom keď budeme mať ten nejaký základný set všetkých pohybov, tak sa pôjde na mockup a natočí sa to celé ešte raz a ako na pekne. A kým sme sa k tomu dostali, tak už som potom odišiel. Takže tam je ťažko ako hovoriť o tom, že by som tam mal nejakú obľúbenú postavičku, ale čo ma bavilo, tak boli rôzne ako interakcie s rôznymi, hlavne to boli všelijaké zbrane, alebo občas sa stalo, že som mal animovať trebárs postavu, jak si zapáli cigaretu, tak tam ako tým, že to sa nedá úplne namokapovať, tak vlastne človek tam musel vymýšľať tú animáciu a naozaj sa vyhrať aj s tou technickou časťou tej animácie, aby vlastne ten pohyb vyzeral prirodzene a aby trebárs aj tá krabička od cigariet mala nejakú váhu, ale nie moc, aby to vyzeralo, že tá postava naozaj niečo drží a to bolo celkom zábavné. Ty si už nakousnul vlastně, že potom si v 2K skončil a přešel si přímo do Warhorsu, nebo byla tam nějaká mezera mezi tím? Nebola tam žiadna medzera vlastne. Ja som v piatok skončil v 2K a v pondelok som začal vo Warhorse. Aspoň tak nejak si to pamätám. Nie som si istý, či to naozaj tak bolo. Možno tam bol nejaký kúsok času medzi tým, ale
Bylo to jakoby z té strany, jako ten přechod teda? Nebo? Tak nejak na polovicu. Ono totiž v tom čase 2K vlastne zrušilo pražskú pobočku a ja som dostal možnosť ísť do brněnskej pobočky, ale vtedy vlastne sa to akože moc nehodilo a chcel som zostať v Prahe, takže som sa rozhodol, že skúsim teda nejaké iné štúdio a išiel som do Warhorsu. Myslím, že viac nás tam, minimálne 3 sme nastúpili spolu vtedy a potom ešte ďalší ľudia ako postupne prichádzali. Tak vlastně, když jsi zažil ty zkušenosti v tom 2K a pak si přišel do Warhorsu, můžeš nějak popsat nějaký rozdíl v těch firmách? Nebo to je dost podobný? Přece jenom tam to vede Vávra, že? Takže taky vlastně Bofie. Tam bol asi hlavný rozdiel v tom, že v čase, kedy som tam nastúpil, neviem, jak je to teraz, ale v čase, kedy som nastúpil do Warhorsu, tak to bolo vlastne tesne po tej Kickstarterovej kampanii, kedy už to bolo vlastne zafinancované a vlastne už to bolo ako rozbehnuté ten projekt. Takže nezažil som úplne tie startupové časy. Ale aj tak vlastne to bol taký trošku väčší punk, pretože to bola menšia firma, bolo to viac také rodinné. Tam by som asi až nešiel, ale bolo to viac také akože banda ľudí, čo robí na jednom projekte, kdežto 2K už malo proste nejaké procesy a bolo to predsa len nejak zabehnuté. Takže treba ako prvý deň vo Warhorse sme si všetci zapájali monitory a klávesnice sme si rozbalovali a tak, čo treba ako v korporáte typu 2K alebo čokoľvek iné, čo už je ako väčšia firma, tak sa nestáva, lebo tam proste príde, že je to už akože pripravené, kdežto v tom čase Warhorse bol proste taký väčší divoký západ, trebárs, povedzme. Ale vďaka tomu vlastne, že to nebolo úplne až tak zabehnuté, tak viac vecí bolo na nejakú ako osobnú dohodu a dalo sa tým pádom jednak kecať do viac vecí, aj ako mimo trebárs mojej špecializácie, a zároveň mohol som sa dostať ako k širšiemu záberu nejakých prác, že okrem animovania som sa potom učil ako zapájať tie animácie už do engineu priamo. Viac ma zapájali do prípravy tých animácií a potom natáčania. Proste človek sa dostal ako k veľa rôznym veciam, ku ktorým je ťažko sa dostať, keď už je tá firma nejak zabehnutá, nejak zhierarchizovaná trebárs. Čím ako nechcem povedať, že 2K bolo proste nejaká rigidná štruktúra a tak. Nie, to sa ako stále bavíme o hernom štúdiu a tie stále akože majú nejaký taký ten feeling tej bandy kamošov, čo proste robí nejakú hru, ale nejaké rozdiely tam boli. Vlastně ve Warhorse, když jste dělali na Kingdom Come projektu, tak ten vlastně je z převážné většiny asi postavený na motion capture. Ty jsi tam dělal jakoby všechno kolem toho, nebo? Tam sme boli dosť malý tím a nejak sa to šerovalo, že každý robil na všetkom tak nejak podľa potreby. Samozrejme ľudia mali rôzne špecializácie. Mali sme v tíme Jirku Šejvla, ktorý vlastne robil takmer všetky zvieratá, hlavne kone.
ale ináč my ostatní, čo sme robili postavy, tak vlastne sme robili všetko, čo bolo treba. S tým, že ale nejaký môj fokus boli hlavne tie animácie rôzneho toho šermu a tieto bojové animácie, kde vlastne tam som bol v tíme, ktorý tie systémy vymýšľal spolu s našim lead animátorom a potom skriptérmi a programátormi sme to vlastne dávali nejak ako dokopy. Potom sme to natáčali, kopec tých animácií som dokonca hral a vymýšľali sme ten systém, ako to spraviť tak, aby to všetko na seba sedelo, aby to vyzeralo čo najlepšie a zároveň aby to nejak ako fyzikálne fungovalo, pretože to zadanie bolo, že to musí byť ako fyzikálne presné, takže keď je niekde blok, tak tam naozaj musí byť ten blok, musí tam dojsť k tomu kontaktu a musí to byť ako realistické. A nebyl tam třeba problém s tou váhou, jak si uváděl, že třeba přece měl mít jako brnění a podobně, takže ten člověk se pohybuje jinak? To nám bolo vysvetlené vlastne už hneď na začiatku od šermiarov, ktorí nám s tým pomáhali, že vlastne ako moc nie. Ja som to neskúšal na sebe, nikdy som nemal proste to plné plátové brnenie na sebe, ale že vraj, keď je to dobre spravené a je to presne na mieru toho rytiera, čo bolo vtedy zvykom, že to bolo proste custom všetko. Takže to vlastne neobmedzovalo v pohybe. Oni v tom mohli urobiť kotúl, mohli v tom utekať. Jasné, že človek má proste nejaké kilá plechu na sebe naviac, ale moc to... Nebrali sme to vlastne do úvahy kvôli tomuto. Ešte plus, keď si zoberieme, že vlastne je dosť možné, že veľkú časť tej hry trebárs ten hráč ani nebude mať to brnenie na sebe ako to plátové. Že bude mať možno nejaké ľahšie brnenie na sebe, možno nejakú krúžkovú košelu alebo niečo, ktorá rozhodne obmedzuje ako ešte menej. Tak vlastne to nešlo úplne brať do úvahy a brali sme to tak, že proste to natočíme tak, jak sme oblečení. Teda akože boli sme oblečení v tom mock-upovom priliehavom oblečku. Potom teda následovala práce v Outsource to Us. Jo. Outsource, to neznám vůbec. Outsource to Us bol, a na tom som robil vlastne popri tom, jak som robil vo Warhorse. Tam vlastne vtedy sa narodila dcéra a vlastne nejaký extra zdroj peňazí sa celkom hodil, takže som ešte po večeroch robil outsource pre túto firmu. Ona už vlastne ako pokračuje ďalej, len už sa to nevolá Outsource to Us, teraz sa volajú Plan A Collective. Je to firma Toma Rollera, ktorý tiež robil, myslím, že predtým v 2K a potom robil v Kanade chvíľu a vrátil sa naspäť a založil si toto štúdio a robili sme vlastne outsourcovú prácu do rôznych projektov. Robili sme Quantum Break pre Remedy vo Fínsku, tam sme robili nejaké cutscény, to bola sranda celkom. A potom robili sme niečo do jednej Warhammerovej hry, to bolo myslím pre buď Shark Mob alebo Fat Shark. Tie dve si mýlim, lebo myslím, že obidve sú švédske štúdia a majú niečo so žralokom. A potom sme robili nejaké projekty, ktoré sa ani nevydali, oni sa potom zrušili, takže
neexistujú. A to bolo fajn, tam to boli také ako veľmi rýchle projekty, že teraz strašne rýchlo niečo potrebujeme. Robil som tam rôzne ako rigy na nejaké postavičky, nejaké ručné animácie, nejaké mock-upové animácie, proste čo bolo treba, zapájal som tam viem, že do jedného projektu som vlastne zapájal animácie, ešte som tam robil nejaký troubleshooting vlastne do Unity, pretože to nefungovalo a museli sme to nejak vymyslieť, ale vždy to bolo ako proste pár týždňov projekt a potom sa išlo na niečo ďalšie. Takže to som robil tak nejak ako paralelně. A co tě vlastně přitahuje na motion capture? Proč jsi vybral motion capture, třeba klasickou animaci, nebo naláká ti to zkusit druhou metodu? No ja som to akože skúšal vlastne v tom Animation Mentore a bola to veľká zábava, veľká sranda, ale neviem, ja som sa nejak našiel v tom motion capture tým, že je to taká kombinácia toho tej nejakej klasickej animácie a je tam veľa ako nejakého také tej technickej práce. No a vlastne ja som tak nejak zistil, že mňa na tej animácii viac baví taká tá remeselnosť, než nejaký umelecký prejav. V tom som myslím, že v tom som lepší ako proste naozaj robiť takú tú umeleckú animáciu a ten mockup je proste vyslovene ako táto remeselná časť tej animácie. Takže to mi tak nejak sedí, vyhovuje mi to, plus mám takú skúsenosť, že vlastne tí ľudia, čo robia z motion capture, sú ako strašne taká nesúrodá skupinka ľudí s veľmi ako rôznymi backgroundami, ktorých ale niečo spája a nikdy sa mi nestalo, že by som bol v tíme, ktorý by mi nevyhovoval. Vždy som tam našiel ako skvelých ľudí, s ktorými sa dobre spolupracovalo a dobre sa s nimi vychádzalo a neviem, no, to je tiež taká ako vec, čo ma baví a ešte navyše väčšinou v tých firmách je taká trošku akože hierarchia. Aspoň čo ja som odpozoroval, tak mám pocit, že trebárs ľudia, čo robia tvárové animácie, sú tak akoby šľachta. Že to je proste to, čo chce robiť každý a nie každý sa k tomu dostane a potom sú akože tí animátori a my, čo robíme z motion capture, tak sme často niekde akože že o nás trebárs tá firma ani nevie moc, že tam sme, že sme taký underdogs trošku. A to tak akože človek ľudí spája. Je to. Jako, že ste zavření niekde nejaký hale a nikto u vás. Jo, ja som vlastne tá moja skúsenosť je taká, že vždy to trebárs motion capture štúdio je niekde zapadnuté, niekde vzadu, alebo proste niekde mimo toho všetkého. Jo. Je to tak trošku bokom, alebo taká akože oddelená časť a ľudia, čo tam nepracujú, tak možno ani nevedia, že to tam je. A tak, akože ja si trošku zveličujem a trošku to prifarbujem, ale tak nejak nad tým rozmýšľam a je to taká atmosféra toho celého, čo ma na tom celkom baví. Skvělý. Ty si chviličku pobyl i v Rockstar Games. Jo. Znamená to práce na sérii GTA? Nie, na GTA som nerobil, ja som robil na Red Dead Redemption 2, ale vlastne len necelého pol roka. Tam
to netrvalo moc dlho. Ono to bola taká prestupná stanica vlastne. To sme sa presťahovali do Leeds a akože Rockstar ako firma, aj tá práca, proste všetko super, len Leeds ako to mesto nám moc vtedy ako nevyhovovalo. A do toho prišla ponuka od Wety ísť robiť na Nový Zéland, tak vlastne sme sa rozhodli, že vyskúšame teda ten Zéland a z Leeds sme sa odsťahovali, tým pádom to ako skončilo potom pol roku. Ale ináč ako projekt to bol zaujímavý a aj to štúdio bolo super, boli tam skvelí ľudia a tým, že v Leeds je ten Rockstar tým ako taký menší a tiež taký trošku okrajový, tak mám pocit, že sme tam mali celkom dosť voľnosti a kľudu robiť si tie veci ako podľa seba a dávali nám dosť dôvery na to, aby sme tie zadania si ako robili tak nejak po svojej ose, čo bolo super. Tam som robil hlavne rôzne buď práve herné animácie na nejaké, že som tam robil nejaké naskakovanie na vlak alebo veslovanie v kánoe alebo takéto niečo. A potom dosť sme tam robili minihry, takže treba kolega robil myslím, že Blackjack. Je tam Blackjack? Neviem ani, ja som to stále ešte nehral. Lebo je to mám to na seznamu, ale ešte. Ja tiež, len je to moc veľká hra a neviem si na to nájsť čas. A ja som robil jak sa to volá, Five Finger Fillet, myslím, tomu hovoria. A to je takéto, že dá človek ruku na stôl a s tým nožom vlastne bodá medzi prsty na ruke. Väčšina ľudí bude znať si z vetrovce. Jo. Tak to som tam robil ako minihru a to bolo super. Tam vlastne sme to s jedným skriptérom vymýšľali, nie úplne od základu, lebo už to tam nejak ako bolo z predchádzajúceho. A toto sa dialo mock-up, nebo to bolo? To sa robilo mock-upom. Kolik rukov ste prišli? Našťastie o žiadne, ale reálne sme mali proste hercov s nejakým gumeným nožom a proste sme to natáčali, ale ako tam vlastne nešlo ani tak o to, aby trebárs ten herec sa trafil správne. To je jedno, to ako stačí jedna animácia a ono sa to už doupraví, ten rozdiel je fakt miniatúrny. Ale každá takáto minihra si vyžaduje celkom dosť veľkú sadu pohybov okolo toho. Čiže ako si sadne ten hráč k tomu stolu, ako vyťahne nôž, potom nejaké reakcie, keď sa mu to podarí, nejaké reakcie, keď sa mu to nepodarí. A teraz, aby sa to neopakovalo, tak všetko chceme v niekoľkých verziách, no a potom od toho stola ale musí aj odísť a vlastne ono sa to tak akože nafúkuje, takže z toho bolo celkom dosť animácií, akože týchto okolo. Už tá samotná hra vlastne to boli nejaké 2-3 animačky v skutočnosti. Ale tam som vlastne aj viedol to natáčanie týchto animácií ako priamo na place a potom som tie animácie aj upravoval a robili sme na tom ešte s jedným skriptérom, s ktorým sme sa nejak ako koordinovali, aby to všetko fungovalo, aby sa to dalo zapojiť do hry, aby to bolo hrateľné, aby to bolo podľa zadania. Ty jsi tam už nakousnul na konci, že jsi teda přešel potom do té Wety, Weta Digital, na Nový Zéland. Jo, do Wellingtonu na Nový Zéland. A ono je to vlastne, vtedy to bola ešte Weta Digital a teraz je to už Weta FX. Jo. A tam ti to lákalo i jako díky tomu místu? Nebo jako myslíte tomu té zemi? Nebo i... Jo, oboje. Tam, ono to bola taká sranda, že ja som
vlastne ešte predtým, než sme išli do toho Leeds, tak ja som si dal prihlášku aj do vety a vlastne mal som aj pohovor cez telefón, čo bola sranda, lebo vlastne kvôli tomu časovému posunu som to skoro zmeškal, lebo to bolo tak nejak akože, myslím, že to vychádzalo nejak o 1:00 v noci, ale tým, jak to bolo akože po polnoci, tak ja som myslím, ja som rátal s tým, že to bude vychádzať na stredu a on to bol útorok, alebo tak nejak. Ale ako tým pohovorom som prešiel a všetko. Akurát oni v tom čase potrebovali niekoho, kto príde ako do mesiaca, že tam bude a začne robiť. A to v tom čase nebolo realistické, takže tam to ako nevyšlo a vlastne povedali mi, že sa ozvú, keď niečo príde ako nové. Takže ja som to tak nejak akože zahodil do koša, že OK, skúsil som, nevyšlo a ideme ďalej a nečakal som, že vlastne oni sa naozaj ozvú, keď bude niečo nové. A to sa stalo, keď sme boli v tom Leeds a vtedy vlastne naberali ľudí na dokončovanie filmu Alita Battle Angel a tam vlastne ja som chcel vyskúšať tú vetu už akože aj z toho dôvodu, že je to jedno z mála štúdií, ktoré má ako vyslovene tým špecializovaný na motion capture animácie a na ich úpravu. Väčšina firiem to má tak nejak ako v rámci animačného tímu a robia to animátori, kdežto veta akože naozaj od začiatku proste robí s tým motion capture a sú ako totálna špička v tomto podľa mňa. Takže som to chcel ako vyskúšať, preto to ma to lákalo a Nový Zéland, akože to sa stačí podľa mňa pozrieť na tie fotky a je to jasný. Je to jasné, no. A plus akože je to ďaleko, tá cesta je drahá, dlhá a proste je to ťažké sa tam dostať, tak toto bolo jednoduchšie vlastne v tom, že tá firma s tým akože celkom pomáhala a bola to ako fakt dobrá príležitosť, dobrá skúsenosť a plus sa tam natáčal Pán prsteňov, čo mne ako väčšinému fanúšikovi fantazii proste príde ako neskutočná vec. Takže si s tým určite prošiel už. Nie všetky, ono je ich hodne. Je ich tam dosť a ono hlavne ako často na tých miestach trebárs nič není. Pretože keď sa to točilo, teraz ako spätne mne to príde až také ako bizarné, ale keď sa to točilo, tak vlastne nikto nečakal, že to bude až taký veľký hit, alebo možno, že Peter Jackson proste bol presvedčený o tom, že to bude taký hit, ale trebárs zelandské úrady to až tak nebrali a často sa to natáčalo v rôznych rezerváciách. Tam je strašne veľa rezervácií prírodných a tie sú samozrejme tie pekné miesta, kde človek chce natáčať. No ale to znamenalo, že oni po natáčaní to museli všetko zbaliť a museli to tam nechať v úplne pôvodnom stave. Takže čo som počul, tak niekedy mali trebárs vybudované cestičky akože z dreva, také mostíky, aby nepošliapali trávu a tak. A vlastne potom to zbalili, všetko ostalo v pôvodnom stave a tým pádom, keď tam človek príde, tak tam nič není. Úžasný príklad je Rivendell, čo je vlastne Rocklinka. A to je park kúsok za Wellingtonom a normálne ako keď si človek dá do Google Maps Rivendell, tak fakt to tam nájde. A tam sú, to je vlastne tiež taká prírodná rezervácia, dá sa tam prechádzať. A je tam jedna časť, kde sú tabuľky, že tu sa to teda ako natáčalo. Ale nič tam není, tam sú len tie tabuľky
kde je vyznačené, že ten strom, čo vidíte napravo, tak ten bol v zábere 256 a potom ešte v zábere 318. A tam ten strom naľavo, tak ten sa dá vidieť proste v tomto zábere. A jediné, čo tam je taká brána vlastne, jak je tam scéna, kedy to spoločenstvo prstenia už odchádza z tej roklinky, tak prechádzajú cez takú elfskú bránu a tá tam je, ale to je len nejaká tretinová maketa, ktorú tam potom vybudovali nadšenci vlastne miestni. Aby tam aspoň niečo bolo. Ako dodatočne im to vlastne povolili tam potom umiestniť, ale ináč tam toho moc není. Alebo niekde tiež kúsok od Wellingtonu je park, kde sa zase natáčala tá Sarumanová väža a to je fakt, že len park, to je len lúka, kde je tráva. Takže na veľa z tých miestach ako nič moc není, ale jasné, že sú tam potom tie miesta ako tá hora osudu, ktorá je fakt impozantná, alebo jak sa natáčali Cesty mŕtvych, jak Aragorn ide vlastne si po tú armádu duchov, tak to sa natáčalo v takej, medzi takými skalami, medzi ktorými sa dá prechádzať a je to tam fakt cool a také trošku strašidelné a tak. Ty, když jsi přešel do Vety, tak vlastně si změnil úplně místo vlastně z herní produkce na filmovou. Můžeš popsat nějaký to rozdíl v tom? Jaký to byl skok? Bol to hlavne šok. Ten rozdiel je ako obrovský podľa mňa. A hlavne dôraz na kvalitu namiesto kvantity. V hrách proste, ako nehovorím, že sa to fláka. To nie. Ale je dôležitejšie urobiť viac animácií a musia fungovať ako set trebárs. Vo filme je proste záber a ten záber síce musí fungovať s tými ostatnými zábermi, ale všetko je tam custom na ten záber. Alebo môže byť. A zároveň teda sa očakáva, že ten pohyb v tom zábere bude proste perfektný. Takže trebárs feedback som dostával tak, že alebo sme dostávali teraz s tým, že robím na diaľku, že je to ako cez Teams, ale predtým keď som tam bol ešte fyzicky, tak vlastne som prišiel do miestnosti, kde bolo veľké plátno, tam sa premietal môj záber, sedel tam ten supervízor a dával mi feedback v štýle na medzi frameom 1067 a 1073 máš trochu ako sa to tam... Máš to vo pixel vedle. Doslova, no. A ja som potom prišiel k svojmu stolu a fakt, že som si to musel prizoomovať, takže už bolo skoro vidno pixely a pozeral som to frame po frame, často som nevedel vôbec, ani som to tam nevidel, to čo ten supervízor tam videl a nejak naslepo som typoval, že tak snáď keď to trošku ako vyhladím, tak už to pôjde. Ako za začiatku, to kým si človek ako vytrenuje to oko, že fakt si všíma tie detaily, tak to trvá, podľa mňa to je to ešte stále ako nemám ten proces dokončený. Ako to je naozaj ako veľmi taká kolaboratívna práca, kde strašné množstvo očí vlastne sa pozerá na každý tvoj záber a kontroluje ho a hodnotí a dáva feedback a tak. A je to super, pretože človek sa strašne veľa naučí, ale niekedy to vie byť ako strašne frustrujúce, keď už sa ti ako vráti ten záber naspäť 6
6., 7. krát a ty vieš, že to treba dokončiť a oni vedia, že to treba dokončiť, ale aj tak nikto nie je ochotný pustiť niečo, čo by neboli ochotní sa podpísať. Proste nikto nechce pustiť ďalej záber, ktorý by nebol správne. Takže to bola ako to bol veľký rozdiel, veľký šok, na to som si musel zvykať. Plus to bola taká zvláštna skúsenosť tým, že ja som tam prišiel vlastne medzi ako v takej skupinke pár ľudí, ktorých nás nabrali ako na dokončenie tej Ality a z tej skupinky ja som bol vlastne jediný, čo tam potom zostal a potom dlho nenaberali nových ľudí, tak vlastne veľký čas ja som tam bol ako vlastne najmladší. Predtým, keď som bol v hrách, tak jednak tie týmy mali ako vekový priemer nižší, štandardne, ale zároveň proste už trebárs v tom Rockstare alebo aj vo Warhorse už som bol trebárs senior animátor a človek tak akože trošku sa tak ako nesie viac a tak. A zrazu som bol v prostredí, kde úplne každý človek okolo mňa bol väčší expert a lepší v tom, čo robil, než ja. Takže je to také, že človek musí spraviť taký ako krok dozadu a povedať si, že OK, tak som tu, aby som sa tie veci naučil a proste naučiť sa spracovávať kritiku a feedback a tak niekedy je akože nepríjemné, aj keď veľmi málo bolo takých situácií, ale to bol tiež proces, kým som sa tam tak nejak usadil. A vlastne ešte teda software, to bol tiež celkom šok, pretože ja som bol zvyknutý na Motion Builder. Veta používa Nuance, čo je software, ktorý nie je bežne dostupný. Tým pádom som sa to musel naučiť najskôr vlastne ten software používať. A bolo celkom zaujímavé zistiť, že tie softvery na 3D môžu fungovať ako fakt inak. A tá prvotná skúsenosť bola, ako keby som robil všetko to, čo som bol zvyknutý robiť v Motion Builderi, len naopak. A kým som si ako prepol vlastnú hlavu na ten nový software a na ten workflow, ktorý sa tam používal, tak to trvalo. To trvalo tiež dosť dlho. Mimo jiné teda říkáš, že software byl jiný. Byla jiná výbava jakoby co do hardwareu, jako do motion capture, nebo to je dost podobný jako u her? To sa priznám, že sa mi ťažko porovnáva, pretože ja som tam súčasťou motion edit týmu, ktorý vlastne my sa k tým animáciám dostávame až keď sú natočené a vyčistené. Takže my to upravujeme, ale už k tomu natáčaniu sa moc nedostaneme. Raz za čas, ale nie tak, aby som vedel porovnávať ten software. Ale typujem, že je tam strašne veľa nejakých in-house nástrojov a rôznych ako riešení, ktoré sa nikde inde nepoužívajú, lebo predsa len tá veta je ako väčší kolos ako ktorékoľvek herné štúdio, v ktorom som robil, takže aj tých zdrojov majú viac, či už ľudských alebo finančných. Kdežto v hrách väčšinou sa používali tie veci tak, jak sú, plus nejaké in-house tooly. Ty si už řekl, že jsi vlastně první projekt, na kterém si pracoval ve Vetě, byla ta Alita, ta Battle Angel. A ta splnila tvoje očekávání? Jo, to bolo skvelé. To bola úžasná skúsenosť a bol to projekt, ktorý bol od začiatku koncipovaný tak, že
sa tam bude používať motion capture. Kopec projektov potrebuje ten mockup len tak nejak akože do pozadia, aby to tam bolo. Ale zrovna tá Alita, tam sme robili vlastne hlavnú postavu. Tým pádom našim tímom prešli takmer všetky zábery. A bolo to skvelé práve na to naučiť sa tie postupy, či už v rámci softvéru, alebo v rámci firmy, alebo celkovo tej filmovej produkcie. A navyše to bolo proste sci-fičko s polorobotom v hlavnej úlohe. Ako tam, čo sa mňa týka, tak tam je toho málo, čo by sa dalo pokaziť. Proste bol to zábavný projekt. Mali sme super tých lídov a supervízorov práve na feedbacky, že sa s nimi dobre pracovalo a akože mám dobré spomienky na ten projekt. Můžeš nám říct ještě nějaký další trháky, na kterých jsi pracoval? Uvidíme tvoje jméno v titulcích. Jo, tak z tých, kde mám meno v titulkoch, tak okrem tej Ality tam budú Avengers Endgame a potom Avatar 3 a ten Kingdom of the Planet of the Apes, tam som v titulkoch. Black Widow, teraz nejdem nejak chronologicky, len to tak nejak plácam, jak si na to spomeniem. Bolo toho viac. Ten Christmas Chronicles, jasné, tam som v titulkách tiež. A Transformery, tí poslední, jak to bolo to Rise of the Beasts. Na tom sme robili. A viem, že sme robili na jednom Terminátorovi a tam si nie som istý, či som v titulkoch, lebo tam sme len nejak akože robili pár záberov, lebo ináč to bolo v réžii ALM a my sme robili len nejakých akože fakt nejaké obmedzené množstvo záberov. Myslím, že som mal 4 zábery a po týždni 2 z nich dali kolegovi. Takže tam mám dokopy 2 zábery. A tam asi nebudem v titulkoch. Ale akože tých projektov, kde nie som v titulkoch, takých bolo viac, lebo občas sa stane, že proste treba niečo dokončiť a treba spraviť proste nejakú robotu za 2-3 týždne a proste nedávalo by zmysel, aby akože nedávajú úplne každého do titulkov, pretože to by tie titulky boli často dlhšie ako ten film. Takže toho bolo viac. Tam Jumanji sme robili takto, to viem, že tam v titulkoch nie som. A už si asi ani nespomeniem. V pohodě. Tak když jsi vlastně pracuješ v té Vetě, určitě si potkal i nějaký Čechy, Slováky? Jo. Momentálne vlastne môj lead toho týmu ako motion editorov, v ktorom pracujem teraz, tak je Pavel Očovaj z Prahy. Takisto na tých Transformeroch tam tiež vlastne to viedol on, čo bolo skvelé, lebo vlastne často sa stalo, že niečo sme si potrebovali len vymeniť nejaké informácie, takže sme si to písali proste on po česky a po slovensky. A tak viem, že na Avatarovi 3 robil jeden chalan zo Slovenska ako na diaľku z Pezinka. Ale akože Čechov je tam myslím, že viac.
teraz som to už dávno nekontroloval, ale bola doba, kedy akože mali sme nejakú stránku, kde to bolo ako rozpísané, že z akých štátov sú akí ľudia a viem, že istú dobu som tam ako Slovák bol jediný. No a združíte se tam nějak jako mezi sebou, jako takhle Češi, Slováci, nebo to tam jako není? Tá komunita československá ako vo Wellingtone sa združuje, to hej, tam sa robia aj nejaké ako spoločné akcie, spoločné výlety, je tam dokonca taká československá škôlka škola lomeno škôlka raz za 2 týždne, kde sa vlastne rodičia s deťmi hlavne stretávajú spolu a že sa tam robili nejaké ako české a slovenské pesničky a nejaká vlastiveda a tak. A hlavne to bolo o tom stretávaní. Ale nie to akože nie sú tie komunity nejak moc veľké. Ale hej, nejak sa to tam združuje a stretáva. Tak teraz ja sa už s nimi moc nestretávam, pretože už je to ťažšie takto na diaľku, ale tak teraz sa s Čechmi a Slovákmi stretávam v Brne. Tam je ich podstatne viac. Ty jsi teda jakoby přišel, jsi stále u ETY, ale přišel jsi jakoby na vzdálenou. Jakoby, áno. Teraz už je to asi 2 roky, čo robím vlastne z Brna z domu na diaľku, ale stále pre vetu. Je tam nějaký jakoby rozdíl v tom postupu té práce, když to děláš na dálku? Ani nie. Je to stále tá istá práca, akurát tie feedbacky nemám o 10 ráno, ale o 10 večer. Teraz to zrovna vychádza tak akože krásne, že je ten posun 12 hodinový, takže sa to ľahšie počíta. Potom zase cez leto budem mať feedbacky o polnoci. Ale myslím, že sme sa to naučili ako tým celkom dobre manažovať, pretože je nás viac, čo robíme z Európy a treba z Ameriky alebo z Kanady. A vlastne myslím si, že tie nevýhody tej vzdialenej práce sú dosť vyvážené tým, že vlastne keď ja dostanem nejaké zadanie, tak kým oni spia na Zélande, tak ja na tom vlastne pracujem a keď prídu ráno do roboty, tak to už treba je hotové. Takže keď sa to dobre naplánuje, tak vlastne to celkom dobre klape, alebo už len to, že mne môžu dať zadanie treba v ich piatok a vedia, že ja mám ešte celý deň pred víkendom na to, aby som na tom pracoval. Takže má to výhody, má to nevýhody samozrejme tým, že keď chcem stihnúť pondelkové feedbacky, tak to pre mňa znamená nedeľa večer, že už musím začať. Ale keď sa to dobre naplánuje a nejak zmanéžuje, tak to ide. Stala se ti někdy při natáčení nějaká vtipná nebo bizarní situace? My sa moc na natáčanie nedostaneme, teda my sme väčšinou niekde za počítačom a proste animujeme. Ale raz sa stalo, že hľadali vlastne ľudí, čo by boli ochotní ísť natáčať nejaké postavy do pozadia. Chýbali nám nejaké animačky nejakého vojska po bitke alebo také niečo. Oni sa myslím, že potom nakoniec ani nepoužili. Ale to natáčanie prebehlo, ja som sa prihlásil hneď, že jasné, počítajte so mnou, idem na to. A tam sme boli taký mix vlastne motion editorov a kaskadérov, pretože kvôli rôznym ako zákonom a poisteniam a podobne ľudia, čo nie sú naozaj kaskadéri, tak nesmú robiť nejaké veci.
trebárs akože výjsť na plošinu, ktorá je vyššie než X a tak. Takže potrebovali aj kaskadérov, ale potrebovali aj ako nejakú výplň a to sme boli my. A mali sme hrať vlastne vojsko po bitke s tým, že sme hrali nejakých akože preživších, ale rôzne ranených a tak. A v jednom momente nás rozdelili do dvojíc s tým, že každá dvojica sa mala dohodnúť, že čo zahrajú a potom proste, keď sa začne natáčať, tak každá dvojica si zahrá akože to, čo sa dohodli, ale ako na konci odkráčajú preč vlastne z toho placu. Tam išlo o to, že sa mali nejak akože zozbierať zo zeme a proste rôzne sa podopierať a tak a prejsť mimo záber. A ja som dostal do dvojice práve kaskadéra, Shane Rangi sa volá. To je taký veľký pán, veľký myslím vzrastom. Fakt chlap hora. Ja neviem, ten človek je vyrobený zo svalov a on ako robí túto robotu akože fakt už dlho myslím, že od Pána prsteňov tak nejak. A on mi takým veľmi milým a veľmi ako typickým maorským prízvukom hovorí, že nič nevymýšľaj, len proste jak to on povedal niečo ako, že go with it, alebo že go with the flow. A tak je, že OK. A hovorí, že tu si ľahni. Tak som si ľahol a vôbec som netušil, že čo sa bude diať. A presne tak. Spustili sa kamery, on ku mne prišiel, tak to si ma hodil na plecia takto a odniesol ma preč. Čo bolo celkom akože strašidelné z tých 2 metrov visieť proste nejakému človeku na chrbte. Tak to bola celkom zábava. Neviem, ináč. A pak si spracovával potom ty sám? Práve, že potom vôbec netuším, že čo sa s tými animačkami ďalej dialo. Fakt si nepamätám, že by sme ich vôbec niekedy použili. Takže vôbec neviem, čo sa s tým stalo. Ale to sa stáva, akože väčšinou sa toho natočí viac, aby pre istotu sme to mali ako keby malo niečo chýbať a potom treba zorganizovať znova celé natáčanie. Tak. No a jaký nejpodivnější pohyb nebo chování si musel zpracovat? Napadne ti něco? To asi nemám takto, že by som vedel z hlavy povedať. Viem, že nerobil som na tom ja, ale vlastne šéf nášho oddelenia spracovával animačky pre Last of Us a práve tam robil rôznych tých klikerov a tieto príšerky. A ja som mu pomáhal len ako vyrobiť jeden tool, ako naskriptovať. Ale tým pádom som videl nejaké tie animačky a to bola celkom sranda, lebo oni na to zobrali nejakého herca, ktorý fakt vie svoje telo dostať do úplne neprirodzených polôch a robiť fakt akože neprirodzené pohyby. A ako to, čo on tam robil, vyzeralo ako chyba. To som sa chtěl zeptat, jestli spíš neřekli, že to je špatné nasnímání. Ako keby k tomu nebola tá videoreferencia, tak možno, že by sa to aj začalo nejak ako čistiť, že čo sa tu stalo, proste to je nesprávny mock-up, ale on to fakt ako urobil, no. Takže to isté vlastne na tej Alite, tam bola sranda, že tá herečka, čo hrala Alitu, tak ona vedela s prstami urobiť veci, ktoré keď sme potom replikovali v tom 3D priestore, vyzerali ako chyba.
A museli sme sa vždy potom pozrieť na tú referenciu a overiť si, že naozaj to tak ako urobila. To vedela akože, neviem, tak zvláštne cuknúť prstami, že si človek povedal, že fú, ale toto treba nejak akože zasmútovať alebo niečo a potom človek zistí, že nie, že ona to fakt ako urobila. No a jak si představuješ budoucnost motion capture? Co si myslíš o AI v tomhletom segmentu? Uvidíme. A ja si trošku myslím, že to AIčko, ten smer, ktorým sa to uberá teraz, je skôr k tomu ako generovaniu už hotového obrazu. Tým pádom by sa vlastne celý tento proces skipol. Pretože v momente, keď by sme vedeli z ničoho vygenerovať už hotový obraz, tak vlastne na čo budeme robiť proste nejaké 3D-čkové animácie. Lebo koniec koncov, akože tá práca toho 3D animátora je len na to, aby sa nejak mohol zdeformovať nejaký 3D model. To je len na to, aby to mohol niekto vyrendrovať, aby potom kompozitor mal layery na ten finálny záber. A vlastne ten kompozitor na konci, to je tá robota proste, čo my vidíme na tom plátne, to je to, čo nás zaujíma. A celý ten proces predtým je len na to, aby sme im dodali ten materiál, ktorý potrebujú. Takže ako ak nastane moment, kedy vlastne už budeme robiť s hotovým obrazom, tak potom ako na čo nám je vlastne to 3D. Maximálne v hrách trebárs, tam si myslím, že to bude dávať zmysel ako dlhšie, ale vo filme, ak to pôjde týmto smerom, tak tam vlastne není ani moc dôvod sa zameriavať na ten mockup. Ale je tam akože taká veľká hviezdička, že si tak trošku nemyslím, že to budeme vedieť práve akože generovať už tie hotové zábery v dostatočnej kvalite nejak v dohľadnej dobe. Zatiaľ čo vidím rôzne pokusy a nejaké technické ukážky tých AIčkových generátorov, tak sú akože rozhodne cool, rozhodne tá technológia spravila ako veľké kroky, ale pre reálnu produkciu je to nepoužiteľné. Akože, ak sa na to človek pozrie z hľadiska toho filmovej reči a nejakého rozprávania príbehu, tak vlastne tam ako nič z toho nie je v žiadnom z tých rôznych demo videí, čo som videl. Väčšina z nich má tak maximálne 3 minúty, sú tam pár sekundové zábery z nejakej buď statickej alebo nejakej prizumovanej kamery, ale záber od záberu je tam iná postava, nedá sa odhadnúť, o čom to vlastne celé je to len proste séria nejakých záberov, ktoré sú cool, ale nejak spolu nesúvisia. A obrovská nevýhoda je, že aspoň z toho, čo som ja sám skúšal nejaké Midjourney alebo niečo podobné, tak je síce strašne jednoduché z toho dostať veľa možností, veľa obrázkov, ktoré vyzerajú tak nejak cool, ale potom zobrať jeden konkrétny a povedať, že sprav toto celé, ale zdvihni mu ruku o 15 cm vyššie, to je nemožné proste momentálne. Ťažko povedať, jak sa to vyvinie. A čo sa konkrétne akože mockupu týka, tak ja som skúšal teda ako rôzne AIčkové mockup systémy, o tom som mal vlastne prednášku na poslednom Splashi
A to bolo celkom zaujímavé, to bola sranda, oni vlastne analyzujú 2D video a z toho sa snažia nejak odhadnúť ten pohyb. A je to akože sranda, človek z toho dostane nejaké pohyby. Produkčná kvalita to ešte není. Možno, že časom bude. Alebo aspoň tie, čo ja som skúšal, pretože som nebol schopný vyskúšať úplne všetko. Ale možno, že časom sa tam dostaneme, že to bude produkčná kvalita. Ale ja mám trošku problém to nazývať motion capture. Pretože to nie je zachytávanie pohybu, ale je to odhadovanie pohybu na základe nejakého videa. Takže to je podľa mňa akože zaujímavý tool momentálne pre nejakú hobby produkciu, že doma si chcem niečo ako vyskúšať. A tak veľa z nich sú zadarmo, čo je obrovská výhoda, ale je to ako ten rozsah toho použitia je momentálne veľmi obmedzený. Já bych se ještě rád zeptal, jaký dovednosti by měl mít animátor, pokud by chtěl dělat motion capture? Ja si myslím, že kdokoľvek, kto vie robiť s animáciami, tak proste už vie všetko vlastne, čo na upravovanie motion capture potrebuje. Je akože ak sa bavíme o 3D animáciách. A samozrejme, že pokiaľ niekto robí nejakú klasickú animáciu, tak tam to bude chcieť trošku viac nejakého tréningu. Ale vlastne tie princípy sú v zásade rovnaké a treba sa naučiť v podstate tie postupy. Pokiaľ niekto už vie animovať a je ochotný sa učiť niečo nové a ako prijať ten fakt, že napriek tomu, že kopec vecí vie, tak ich bude musieť dať trochu nabok a naučiť sa to ako keby odznova, tak proste je to úplne dostačujúce podľa mňa, pretože vlastne najdôležitejšie na tom celom je aj tak mať oko pre ten pohyb a vedieť si povedať, čo už je dobré, čo ešte treba upraviť, pretože vlastne taká najväčšia ani nie že chyba, ale zo začiatku, keď človek začne robiť s mockupovými animáciami a rozhodne proste do tohto rátam samého seba, pretože som si tým tiež prešiel, ľudia majú veľké nutkanie tie veci preanimovávať a často zbytočne. Tie animačky, keď sú natočené už z toho mockupu, ak je to kvalitný mockup, oni sú už dobré tak, jak sú. A vlastne ten najdôležitejší skill je vedieť sa pozrieť na ten pohyb a odhadnúť, že čo potrebujem upraviť, pretože si to ten pohyb vyžaduje, alebo ten záber, alebo tá hra. A čo nechať tak a nešahať na to. Pretože keď človek začne ako s tým mockupom bojovať a začne to preanimovávať a premazávať, tak jednak s tým strávi strašné množstvo času a aj ten výsledok nebude až tak dobrý. Bude vidno, že je to tam ako preanimované ručne a tá ručná animácia môže byť skvelá a fakt, že 100%, ale vedľa tej mockupovej bude vidno, že je to trošku ako taká iná charakteristika taký iný charakter toho pohybu, ako keby iný štýl. Pretože ručne sa to nedá 100% zreplikovať. Takže
toto je ako taký dôležitý skill a vlastne človek si musí trošku zvyknúť na to, že v tej mockupovej animácii každý jeden frame má kľúč. Takže neexistuje nejaké, že sa budem hrať s krivkami a nejak ich posúvať. Alebo aspoň nie v tej základnej animácii. Väčšinou pracujeme v nejakých vrstvách, že máme ten základný pohyb a nad ním máme vrstvu nejakých úprav. Tak tam samozrejme si už dám tie kľúče, kam chcem a tam sa môžem hrať s tými krivkami, ale aj tak pod tým mi beží ten pohyb s kľúčom na každom kanáli, na každej kosti, na každom frame. A vlastne to je akože vec, ktorú chvíľu to trvá, kým si človek na to zvykne. Myslím. Ty jsi tam trošičku zmínil ještě předtím, že si vlastně děláš i vlastní skripty, kolikrát. Takže vlastně není to že jako jen po softwaru, ale trošku i o nějakých znalostech nějakého skriptování a trošku techničtější pohled na to mít. Môže byť. Akože môže to tak byť, nemusí, lebo mám kolegov a kolegyne, ktorí ako vyslovene proste sa zameriavajú len na to nejaké remeselné alebo to umelecké spracovanie toho pohybu a tej technickej časti sa takmer nedotknú, aj keď v rámci toho, jak som hovoril, že ten mockup je taký mix trošku toho technického a umeleckého, tak určite, že sú tomu aj títo ľudia vystavení viac ako bežný animátor trebárs, ale to skriptovanie bola čisto moja iniciatíva vlastne. V jednom momente sme mali trošku takú ako pauzu v projekte a čakali sme, kým sa odsúhlasia nejaké zábery a v tom programe, v ktorom robíme, sa dá celkom jednoducho proste sa tam dajú robiť nejaké skripty. A tak som si povedal, že ja tak vyskúšam, začnem si robiť nejaké skripty a vlastne nejak mi to zostalo, že tie skripty robím doteraz. Často sú to nejaké ako veľmi custom veci. Viem, že som robil rôzne túly ako pre jedného jediného človeka na jeden jediný záber. Alebo rôzne projekty, tým, že tie projekty sú ako fakt rozdielne, tak potom občas vyrobím akože set toolov pre konkrétny projekt a tak. Ale ako nemusí s tým človek, akože nie je to nutnosť. Ja som mal nejaké základy programovania na strednej a potom obrovská škola pre mňa bol Jan Zámečník, Jabba, čo je vlastne bývalý kolega aj z 2K, aj z Warhorsu, ktorý je proste vynikajúci práve v týchto skriptoch a túloch pre animátorov, sám je animátor, okrem teda akože iných vecí, ktorým rozumie. A vlastne vo Warhorse ja som s ním pracoval dosť často práve na týchto túloch takým štýlom, že niečo sme potrebovali pre animátorov, išiel som za ním a popísal som mu, aký je problém a ako si predstavujem, že by to fungovalo. A vlastne potom prebiehal nejaký dialóg, nejak sme to spolu vymysleli, že čo by sa s tým dalo urobiť a on to potom naozaj ako vyrobil ten tool, ktorý nám trebárs ušetril dni práce. A tak tam som vlastne tak nejak osmózou
naberal skúsenosti len z toho ako myslenia, že ako rozmýšľať nad tými toolmi, nad tými skriptami, ako ich dávať dokopy. A potom vlastne som to začal používať neskôr, keď som začal robiť svoje vlastné tooly. Ty si loni na WebExpu měl přednášku, jak myslet jako animátor. Jaké klíčové principy by si vyzdvihl pro začínající animátory? No ona to bola prednáška vlastne pre ľudí, čo nie sú animátori, vlastne o 12 princípoch Disneyho animácie. Takže to boli také tie klasické, tých klasických 12 princípov, čo sa používajú v tej Disneyho a momentálne ako tak nejak všeobecne v animácii. Že on to bol skôr taký ako úvod do tej animácie, tak jak ju vnímame v filme alebo v hrách. Pre ľudí, čo robia web design, ktorí vlastne sa na animáciu pozerajú trochu viac z tej strany toho kódu, trebárs, a animáciu berú ako proste len nejaký ako pohyb nejakých elementov na webovej stránke. Takže tam to bol taký prelet proste tými 12 princípmi. A neviem, pre mňa ako oni sú samozrejme dôležité všetky, ale pre mňa jedna z takých ako vecí, čo aj ja sa na to snažím zameriavať, je váha. Čo ani nie je jeden z tých 12 princípov, ale prichádza tam do hry ako tak nejak vždy. A pre mňa je to ako nejakým spôsobom dôležité. Že keď proste ten pohyb nemá správnu váhu, tak je to hneď vidno. Keď je to, že ten dojem z tej váhy, keď je prehnaný, to nie je až taká chyba, ako keď je to tam menej, jak by malo byť. Pretože to človek ako veľmi, veľmi rýchlo vidí potom, že rôzne niekto vyskočí strašne rýchlo a vysoko a ďaleko a divák sa na to pozerá, že tam bolo vidno, že je to CG. A keď nemá byť vidno, že je to CG, tak vtedy je to chyba. No a budeme mít možnosti vidět na letošním ročníku Getspeš v září? Ja dúfam, že hej, záleží to trošku od časového plánu nejak. Potrebujem zladiť logistiku, ale určite veľmi rád prídem a vymyslím niečo. Ty jsi mi dneska prozradil, že vlastně chystáš ještě i nějaké tutoriály. Můžeš nám trošku něco o tom říct, na co se můžeme těšit? To je taký môj osobný projekt, ktorý chcem spraviť už strašne dlho a konečne som sa k tomu odhodlal a chcem dať dokopy nejakú sériu lekcií proste o tej práci, čo robím ja. A je to hlavne určené práve pre ľudí, ktorí už majú nejaké základy animácie a už majú trebárs aspoň nejaké cvičenia z keyframeovej animácie za sebou, alebo robili už nejaké animácie, ale bolo to vždy keyframe a chcú sa práve naučiť, ako pracovať s tými mockupovými animáciami. A je to chcem tam ísť vlastne úplne od základov, takže nejaké pár prvých lekcií už mám ako hotových a začína sa úplne klasicky kývadlami a skákajúcimi guličkami, ale
už k tomu pristupujem nie ako ku keyframeu, ale ako keby to bolo natočené práve na mockupe. A teraz na konci minulého leta som bol natáčať vlastne motion capture pohyby s hercom na Masarykovej univerzite v Brne, pretože pre mňa najväčší bloker ako v tom dokončiť tie tutoriály je, že som nemal tie animácie. A to si myslím, že je veľký blok aj pre ľudí, čo sa to chcú naučiť doma, že je ťažké sa dostať vôbec k tej technológii, ako k tým dátam, na ktorých sa to dá skúšať. Takže to bude všetko súčasťou toho celého nejakého balíku lekcií a plánujem tam rôzne ako práve úpravu animácií ako od nejakých krokov, aby sa stabilizovali po jednoduché animácie prstov, akoby doanimovávanie, interakciu s rekvizitami alebo s okolím, až po vlastne skladanie scény a vlastne vedenie toho motion capture natáčania. Že vlastne aj to natáčanie na tej Masaryčke som zobral ako súčasť tých lekcií, takže popri tom, jak sme natáčali mockupové animácie, tak som tam mal práve kamošku, ktorá mala kameru a natáčala celý ten proces, aby som z toho potom mohol urobiť samostatnú lekciu práve na vedenie toho natáčania. Pretože je to tiež skill, ktorý je podľa mňa dobré mať, hlavne keď človek chce a hlavne keď človek je súčasťou nejakého možno menšieho tímu, kde je treba robiť viac vecí, než len sa špecializovať úzko na jedno. A tiež je to vec, ku ktorej je ťažké sa dostať, pokiaľ k tomu nepustia. No a jsou nějaký open source nástroje nebo alternativy, které bys doporučil začátečníkům? Existuje něco zdarma? No to je trošku komplikované, pretože vlastne ten štandard, ktorý sa používa, je Motion Builder, ktorý rozhodne není zdarma. Študenti si myslím, že by sa mohli vedieť dostať k nejakej študentskej licencii. A ináč je to trošku ako komplikované v tomto ohľade. A dá sa používať, akože Blender sa dá používať aj na mockup. Ja som ho nikdy nepoužíval na mockup, takže neviem, ako veľmi jednoduché a užívateľsky prívetivé to je, ale na Blenderi som začínal kedysi. A ak je to tak užívateľsky príjemné ako všetky tie ostatné veci v Blenderi, tak to nie je až také super. Ja mám Blender strašne rád, on má akože v mojom srdci veľmi špeciálne miesto a používam ho raz za čas na rôzne veci. Super nástroj. Ale chápem, že pre človeka, ktorý treba spracuje väčšinou v máji, prepnúť sa na Blender je akože celkom veľká cesta. Ale viem, že sú aj, videl som aj nejaké tutoriály práve na používanie mockupu v Blenderi a ľudia to robia, rôzne indie projekty, hlavne herné v Unity a podobne používajú proste Blender, pretože je open source a dá sa tam urobiť v zásade všetko s hviezdičkou. Je fakt, že vlastně, já s tím taky trochu bojuju, protože já jsem maxař teda. A taky vždycky, když jsem zkusil toho Blendera, tak jsem to musel zavřít. Tam je aspoň výhoda, že Max a Blender, tým, že Blender
si myslím, že niektoré veci tak trošku ako okopčil z Maxu. Tak Max a Blender majú aspoň rovnako orientovanú ten 3D priestor. Ja proste tým, jak som potom robil dlho v Maya, v Motion Builderi a aj v tom Nuance, čo používame v robote, proste Y je dohora. A ja vždy, keď sa prepnem do Blenderu alebo do Maxu a musím teraz rozmýšľať nad tým, že dohora je Z-ko, tak ja z toho úplne tečiem. Proste vždy, keď použijem klávesovú skratku, tak sa potom musím opraviť, pretože zistím, že som vybral nesprávnu os. Proste v mojej hlave akože dohora je Y. Už jsme starý asi, no. Asi je. Už to jde hůř. Ale je to sranda, že napriek tomu, že teda ten Blender som nepoužíval, neviem, 15 rokov, predtým, než som sa k nemu vrátil k takému občasnému používaniu, tak aj tak si pamätám klávesové skratky. Akože tá pamäť tam nejaká akože je. A to je podľa mňa akože trebárs jedna veľká výhoda Blenderu sú práve tie klávesové skratky, že keď sa ich človek naučí, tak je to fakt príjemné a fakt rýchle. Nevýhoda je, že sa tie klávesové skratky musí naučiť, pretože inak to takmer nejde používať. Alebo teda aspoň kedysi dávno to tak bolo, teraz už je tam viac ikoniek a rôznych batonov a tak už je to UIčko trošičku príjemnejšie. Vyspelo. Jo, určite. Akože tam Blender podľa mňa spravil obrovské skoky. Ja si pamätám, keď a teraz akože možno si pamätám zle, ale ja si pamätám treba článok na Blender 3D.cz, ktorý oznamoval, že v Blenderi už je undo. Co bys poradil těm, kteří chtějí začít kariéru motion capture a animaci? Ja by som radil si to najskôr nejak ako vyskúšať, hlavne tú 3D animáciu doma a fakt si skúsiť urobiť tie základné cvičenia, rôzne tie skákajúce guličky, kývadlá a potom nejaké chôdze a fakt urobiť proste tieto nudné cvičenia, aby človek zistil, že a trebárs aj viackrát, ja si pamätám, že ja som robil trebárs tie skákajúce guličky rôzne akože že 4-krát to isté cvičenie, nie za sebou, ale nejak som sa k tomu vracal v takých cykloch. Fakt si to vyskúšať, že či to človeka baví, pretože tá realita tej animácie a myslím, že v Mocape to platí obzvlášť, je, že drvivá väčšina toho, čo robíme, nie sú tie cool zábery a tie cool animačky. Akože trebárs v hrách to budú rôzne nejaké finishery, proste také tie cool špeciálne pohyby, ktoré sú ako nejaké na konci nejakého komplikovaného komba. Tak to je akože, to sú také super chuťovky, ktoré určite každého baví animovať a každý sa s tým vyhrá. A ako väčšinu času človek robí chôdzu na všetky možné spôsoby, treba v hrách. Dopredu, dozadu, doľava, doprava, do šikma, so zbraňou, bez zbrane, rýchlo, pomaly. A to isté aj vo filme. Proste koľkokrát má človek záber, kde je trebárs 30 postav a len idú niekde. Akože je to trebárs 2-sekundový záber, ale a každej postave trebárs vidno nohy možno na 1-2 kroky. No ale každý z nich treba upraviť, lebo ono tam vždy to trošku preklzuje
Nikdy to nie je úplne presné, možno, že terén je trošku zvlnený a musí to tam presne dosadnúť. A vlastne tieto bežné pohyby tvoria ako drvivú väčšinu našej práce. A ak človeka bavia len tie cool veci a tieto malé nie, tak bude veľmi trpieť a asi pri tom ani nevydrží. Ale keď myslím si, že ľudia, čo pri tom zostanú, sú ľudia, ktorí si vedia nájsť nejak ten svoj zmysel v tom, alebo ten nejakú svoju vlastnú zábavu v tom procese, ktorý vie byť často veľmi repetitívny. Ak sa bavíme o takéto akože remeselnej animácii do filmov a do hier, pretože samozrejme, že potom ľudia, čo robia svoje vlastné autorské, krátke animované filmy, je to úplne o niečom inom a tam tej kreativity môže byť samozrejme oveľa viac, ale ako vo filme ako animátor je nástroj režiséra a my vlastne robíme to, čo nám režisér povie, akože sprostredkovanie cez ako reťazec supervízorov, podsupervízorov, team lídrov a seniorov. A upravujeme feedbacky, na základe feedbackov upravujeme tie animácie. A musí to človeka baviť akože aj toto. Preto si myslím, že tie základné cvičenia sú dobré na to, aby si to človek nejak akože ošahal a vyskúšal. A jasné, že potom, keď zistím, že ma to baví, tak potom si idem vyskúšať všetky možné salta a taekwondo a neviem, Spidermana a tak, aby som sa naučil aj tieto veci. Skvělý, takže ideální počkat na tvoje tutoriály, co budou a pustit se do toho. Myslím, že sa do toho kľudne môžu ľudia pustiť aj bez tých tutoriálov, ale to ešte chvíľku potrvá, kým ich dokončím, takže ak niekto chce začať, tak začnite hneď teraz a treba potom sa k tým tutoriálom dostanete. Tak jo, já ti moc děkuju za návštěvu a jsme se tak hezky popovídali. Super, ďakujem aj ja, to bola sranda. A vám ostatním děkuji, že jste tu opět byli s námi a budu se opět těšit zase u příští epizody Subdivision podcastu. Čau, čau. Čau.